Ľudská Jakubcová z Krásna nad Kysucou má problém s orechom. Na 30-ročnom strome vyrástli huby podobné hливy. Chce vedieť, či sa dá zachrániť. Dá sa zachrániť. Chcel by som ju poprosiť, keby tieto hливy, ktoré sú tam, keď to tak nazvala pekne, tieto huby, keby odstránila so škrábaním. Keď to nejde, nech si pomôže aj nožom. A tieto rany, ktoré vzniknú, keby mohla, jak sa hovorí, vydezinfikovať a natrieť štepárským voskom. Čo by som poradil aj vám ostatným, ktorí máte takto problémy, že orechy už koncom novembra natierame vápeným mliekom a potom je dobré v mesiaci marci, možno niekedy aj skôr, napríklad na západnom Slovensku, keby ste urobili postrek mednatým prípravkom a tento prípad by sa nemal v žiadnom prípade opakovať. Ak takéto problémy má, budem rád, keď nám pošle fotografiu, aby sme to videli, ako to vyzerá a potom jej znova poradíme.